Takže odkaz vláde Slovenskej republiky. Dnes som sa rozhodla zdieľať odkaz čisto iba pre slovenský národ, náš ľud a odkaz pre vládu prezidenta Slovenskej republiky. Náš ľud je obmedzovaný, osočovaný, opovrhovaný vlastným štátom a miesto slobody slova sme sa stali otrokmi a žobrácmi vo vlastnej vlasti. 80% národa sú len ticho brešiaci na verejných sieťach, avšak napriek tomu sú stále iba poslušnými psami. Žijem v zahraničí, avšak som jedna z 99,9% občanov, ktorá sa nebude prizerať, ako môj ľud hynie. Ľud sa stáva zadlženým žobrákom a moja rodná vlasť sa rozpredáva cudzincom. Tak to teda nie. Môj ľud živí štát a aj skorumpovaných parazitov, ktorí majú reprezentovať našu vlasť a počúvať hlas ľudu a občanov. Tu nejde o výmenu názorov, tu je potrebné sa postaviť a bojovať proti zapredaným, skorumpovaným vlastizradcom. Táto vlasť patrila vždy ľudu a nie naopak. Vláda má byť poslušný pes, ktorý počúva občanov a nie naopak. Ak môj ľud nedokáže vstať a postaviť sa z očí v oči tvár našej vláde, našemu prezidentovi a skorumpovaným zapredancom, tak ja áno. Nemienim sa pozerať na to, ako môj ľud žije z huby do huby a ráta každé euro, zatiaľ čo naša vláda nás okráda a naplňa plné vrecká na náš úkor. Ja sa postavím každému z nich za náš národ, za môj ľud, našu vlast a našu slobodu. Keď budem hovoriť za hlas ľudu, už náš tve, ako nás vlastný štát okráda nás občanov, už náš tve, že z nášho ľudu si robíte otrokov, už náš tve, že zatiaľ čo my konáme zbierky pre cholých ľudí z nášho minima, tak vy sa smejete za stolom a hrejete si vaše skysnuté vajcia. Už náš tve, že náš ľud kvôli vám je zadlžený aj v zdravotnej poisťovni, už náš tve, že aj z toho minima vám plníme ďalšie prasiatko pre vaše nenažrané huby. Seriete na ľud a vyhovárate sa, že na nič nemáte. Ale z našich peňazí si kupujete pozemky a drahé autá, peniaze, ktoré náš štát má, nepatria vám, ale nášmu ľudu, naše vlasti a občanov, ktorých reprezentujete. Nikto z vás nie je hoden reprezentovať náš ľud a zaslúžite si maximálne napľúť do ksichtu. Na migrantov a cigáňov taktiež peniaze máte, kde mesačný príjem je od 800 do 1500 eur a to nikto z nich nikdy nepracoval a ani pracovať nepôjde. Ba naopak, vy zvyšujete dane, aby sme živili ešte aj migrantov a cigáňov z našich vlastných ťažko odpracovaných pár eur. Už nás tve, že rozhadzujete naše štátne peniaze, zadlžujete nás občanov a naši dôchodcovia, ktorí celý život pracovali, žijú zadlžení všade, v každej lekárni či zdravotke. Všetky rodiny žijú z huby do huby a rátajú každé euro, aby uživili rodiny, zatiaľ čo vy okrádate náš ľud a štát bez ohľadu a hanby. Už nás tve, že naši občania sú diskriminovaní, osočovaní a opovrhovaní vlastnou vládou a štátom. Zatiaľ čo utečencom dáte milióny zadarmo, aj pozemky či byty a za odmenu pomoci, oni budú znásilňovať, zabíjať naše zvieratá, ženy, mužov a deti. Už máme dosť toho, že nie sme platení, ako by sme mali, podľa mzdy. Seriete si celá vláda aj s prezidentkom do huby. Ľudia, ktorí makajú celý život ako hovada a otročí za nič, len za pár drobných, z čoho musia uživiť svoje rodiny a ešte k tomu z toho mála vám musia zaplatiť 21% dane, zatiaľ čo cigán či prisťahovať dostáva peniaze za nič. Sama za seba sa vás opýtam, čo určite zaujíma celý náš národ. Zaplatil niekto z vás v parlamente, vo vláde alebo prezident nejaké dane, ak áno, koľko percent? Ja s istotou môžem povedať, že nikto z vás nezaplatil žiadne dane, iba naopak. Miesto toho okrádate štát, ľudí si robíte otrokov a žobrákov, pracujúcich na vás nenažraný hrtán a ešte k tomu všetkému zadlžujete našu vlasť a náš štát. Rozpredávate našu pôdu, ktorá patrí nám a nie vám. Prezident si zaslúži odo mňa maximálne napľúť do ksichtu a kopanec do zadku. Miesto toho, aby pomáhal a navštevoval náš ľud, pomáha cigáňom a cudzincom, jak s novými pozemkami a bytmi zadarmo, tak aj s financiami a pomocou. Uprednostňuje cudzincov pred vlastnou rasou a za to ste iba odpad a hanbou našej vlasti ľudu a občanov. Koľko z vás vlády aj s prezidentom si vyskúšali život chudákov či bezdomovcov? Ani jeden z vás. Iba klamete náš ľud a okrádate náš štát. My sme ľud silný, statočný.
Nemáme už čo stratiť. Dokážeme aj prezidenta a zapredaných politikov zosadiť z vlády. Ako jednota a celok sme silnejší a mocnejší. Nenechajme sa zastrašiť šaškami. A na to sa teraz spojíme vo vlastnej vlasti. My sme ľud silný a statočný. Ľud, ktorý ukončil ticho mlčať. Nechať sa okrádať a počúvať ako poslušné psy. Už počuť hlasy naše zvôr, už počuť kroky naše spotatier. Už počuť dupot a ozvenu hlasu našich naštvaných Slovákov. Už počuť dupot Slovákov odhodlaných ísť do boja za svoju slobodu a národ, za hrdosť slovenských rodákov, ktorí sa nemienia len ticho prizerať a s odhodlaním idú do boja zvrhnúť našich vlastizradcov. Za seba osobne budem hovoriť, budem bojovať za môj ľud a môj národ, za našu vlast a slobodu proti všetkým zapredaným vlastizradcom. Ak niekto z nich zaútočí a potrestá môj národ, verte ľud, že i keby mala bojovať na dvojkríži, ja zničím našich vlastizradcov. Verte či neverte Slováci, ak by mala tiec aj moja krv za oslobodenie nášho ľudu a Slovákov, s hrdosťou budem niesť toto bremeno a postavím sa pred môj ľud ako obranný štít a hrdo budem stať pred môjim národom. Nech sila naša nestratí sa a Slovákov hlasy počuť spod našich tatier. Nech hoca i blízka, každá vaša bolesť, ať padá na mňa. Ja s hrdosťou budem niesť ťažký kríž a bremeno môjho národa, pretože viem, že ak môj hlas stichne, postane ľud, čo mi veril právom a s hrdosťou pôjdu do boja.